Krémová hydratačná maska, ktorá sa nemusí oplachovať. Počas 12 hodín vašej pleti dodá hydratáciu, osvieženie, vypnutosť a to vďaka zložkám, ktoré obsahuje. Sú to kyselina hyaluronová, bambucké maslo, glycerín, pantenol, čiže provitamín B5. Je určená pre všetky typy pleti a vekové kategórie. Môžete ju použiť na rôzne časti tela. Sú to ako suché lakte alebo exematické mapy pri exematickej pleti. Alebo si ju môžete naniesť pod make-up a váš make-up a pleť bude krásna, vypnutá a rozžierená po celý deň. Večer si ju môžete dopriať na vyčistenú pleť, krk a dekolt. Ja už som to skúsila. A môžete ju nehať pôsobiť celú noc. Ak používate séra, tak si môžete do tejto masky zapracovať svoje séra. Ak ešte nemáš kozmetickú poradkyňu a chceš masku vyskúšať, napíš mi do komentu maska a ja ti pošlem vzorku.